neperspektívny obchod. Toto je kúzelný kufrík. Sa vyvíjal sľubne. Zajtra nás čaká zábava v Mexiku. Ja by som sa s čiernym panterom radšej nezahrával. No zrazu... Mňa rečami o zlých karteloch nevydesíte. ...sa všetko rúti šialenou rýchlosťou. Bol si už v Mexiku? Harold? Som niekde v Mexiku a mám pri hlave pištoľ. Harold, pokojne. Chcú naučiť 5 miliónov. Čierna akčná komédia Gringo zelená pilulka. V nedeľu o 20:45 na Pluske.